Ahoj priatelia, možno ste si všimli na našich mapách, pribudla jedna zaujímavá ikonka takéhoto telefónu. Totižto už máme nejakú dobu vydaných viacero titulov, na ktorých funguje jedna veľmi zaujímavá aplikácia, ktorá sa volá CBS Map Explorer. Tieto tituly si už môžete aj kúpiť v našom e-shope. Najlepšie na tom je, že tá aplikácia je úplne zadarmo. No a poďme sa pozrieť, ako vlastne funguje a čo vám povie. Zoberieme si tu telefón a na každej obálke nájdete takýto QR kód, prostredníctvom ktorého si môžete tú apku stiahnuť. Takže stiahneme si aplikáciu, dostaneme sa na stránku cbsmapexplorer.com a aplikáciu si môžem stiahnuť buď cez App Store alebo cez Google Play. Aplikáciu si otvoríme. No a jednak si môžeme zo zoznamu hotových map niečo vybrať, ale oveľa jednoduchšie je kliknúť na tlačidlo zoskenovať čiarový kód, povolím prístup ku kamere. So skenovaním čiarového kódu mi spoznalo, že sa pozerá na mapu 113 Vysoké Tatry napríklad, dám si ju stiahnuť. Takže mapa je stiahnutá, idem si ju dať na to, chvíľu ju pripraví. Dôležité je, že aplikácia vám bude fungovať iba s touto mapou. A teraz sa pozrite, čo to všetko vie. Nad rozprestretou papierovou mapou vám aplikácia zobrazuje rozšírenú virtuálnu realitu. Vy si jednoducho, povedzme, naplánujete, že chcete ísť po ceste po Tatranskej magistrále a okolo nej vám zobrazí všetky zaujímavé body, ktoré by vás ako turistu mohli zaujímať. Nepotrebujete si googliť, jednoducho si potom kliknete a máte informáciu o každom bode, ktorý tam je. A okrem fotografie a nejakých textových informácií tam nájdete vždy aj odkaz na nejakú relevantnú stránku, ktorá vám o tom bode povie viacej. Tuto sme napríklad dali na nejaký web, ktorý vám povie niečo o Slavkovskom štíte. Aplikácia má aj filter. Vy si môžete vyfiltrovať, že o aké informácie máte záujem, aby sa vám zobrazovali. Napríklad chcem vedieť, že kde sa dá ubytovať v okolí môjho výletu. A tu sa mi zrazu začnú zobrazovať ubytovacie zariadenia. Napríklad mám tu chatu a mám tu takisto odkaz na web, odkaz napríklad aj na nejaké video. Všetky tieto informácie vám do tej aplikácie dali naši skúsení redaktori, takže ušetrili vám množstvo času pri plánovaní výletov. Teraz si napríklad zvolím, že chcem vidieť nejaké múzea a galérie a pozriem sa, či tu náhodou nejaké múzeum alebo galéria v mojom okolí nie je a vidím, že tu je Tatranské múzeum, múzeum Tanapu a našiel som ho. Po prípade si ten filter zruším a nechám si zobraziť úplne všetky body. Pokiaľ je tých bodov viacej na jednom mieste, tak sa mi to zobrazí ako číslo 4, 3, 2. Pokiaľ idem bližšie a bližšie, tak sa mi to buď rozdelí na jednotlivé body, alebo pokiaľ sú tie body blízko na seba, kliknem si na to číselko, sa mi zobrazia tie atrakcie, ktoré sa na jednom mieste nachádzajú pohromade a takto si z nich vyberiem, napríklad chcem vedieť nejaké informácie o sedle Prielom. Týmto spôsobom z veľkej papierovej mape dokážete vyrobiť jeden veľký interaktívny displej. Mapa vám povie, kde to je a Map Explorer vám prezradí, čo to je. Aplikácia CBS Map Explorer vám zobrazí rozšírenú realitu na papierovej mape, ale nie len na nej. Predvedieme si, že funguje to aj na živom modeli. Pokiaľ máte oblečenie Map Fashion,
tak sa vám interaktívne body budú zobrazovať aj na ňom a môžete získať nový rozmer turistiky po Vysokých Tatrách. Prajeme vám teda zábavy pri prepojení reálneho a virtuálneho sveta s aplikáciou TV Map Explorer.